Všetky vás zdravím z hlavného mesta hip-hopu New York City. Chcem vás pozvať na špeciálnu slávu 28. a 29. júna a Zlatých pieskov na českej a slovenskej elity príde Mobb Deep priamo z Queens Bridge. Ale hlavným bodom programu je krst albumu H1.6, ktorý bude piatok 28. júna. Bude to veľký koncept, veľká show. Prvýkrát H1.6 pokope s novou showovému albumu. Takže vidíme sa tam, viac informácií na www.hiphopšie.sk. Zdravím ťa, brat, uvidíme sa tam. Aj.